Slovakov na stanice pravidelný odchod 17 hodín, 2 minúty, prišiel na stupišti 2, koľaj 4. 711, Ilovec, zo smeru Bratislava na stanice, ktorý pokračuje smer Považská Bystrica a Žilina pravidelný odchod 17 hodín, 0 minút. Príde k nástupišťu 1, koľaj 3, Sarušňov, sú radené vozne 2. triedy číslo 12 až 9 a 7 až 4, voze 2. triedy s možnosťou prepravy bicyklov číslo 3, voze 2. triedy pre cestujúcich z nehali, zo zbyna pod Sarušňov na prepravky mobilných cestujúcich a zo snubu pojazná úschopné batožín predovšetkých bicyklov číslo 2 a voze 1. triedy číslo 1. Regionálny rýchlik 711, Inovec, smer Žilina, pravidelný odchod, 17 hodín, 0 minút. Stojí pri nástupišti 1, koľaj 3, pripravený na odchod.